potrebujeme, aby tieto individuálne uvedomenia a zistenia sme si následne aj zazdieľali a aby to pomohlo aj tzv. Tímovej dynamike a spolupráce v tých tímoch. A práve preto sa odporúča urobiť po týchto konzultáciách, ktoré sú individuálne, potom následne ako keby taký tímový grid. To je taký veľmi zaujímavý workshop na to, aby sme si spoločne zazdieľali, že aké tie talenty v tom tíme vlastne sa vyskytujú. A sú to krásne zistenia medzi sebou, keď sa skupinka 7-10 ľudí, ktorí sa dennodenne stretávajú, sú v jednom tíme, alebo je to sekcia top managementu a sa stretávajú na nejakých boarding meetingoch, sa odrazu stretne a rozmýšľajú, že ty preto takto reaguješ. Už rozumiem, že prečo ty pretláčaš to a to. A už rozumiem, prečo niekto viac rozpráva a niekto menej. A na základe týchto talentov si vedia veľmi pekne veci pouvedomovať. A je veľmi aj dobre potom následne, aby sme s tým tímovým gridom následne ďalej pracovali ako vedúci pracovníci.